Čo sa týka, povedzme, prepravy na jednotlivých ostrovoch, využívajú sa tam teda, povedzme, bicykle, alebo taxíky, alebo nejaké rikše, nejaké takéto záležitosti, ako to tam celé funguje? Tá francúzska Polynézia je vyspelá, lebo bola pod vplyvom toho Francúzska. Myslím si, že im tejto vyspelosti pomohli, ak to tak môžeme vnímať. Spomínali sme leteckú dopravu, potom na tej Moreji sme si prenajali bicykle, čiže pekné výlety sa dajú robiť do okolia, Cooks Bay, proste veľmi pekné. Večer, keď idete na večeru, povedzme, do nejakej reštaurácie, tak je optimálne objednať si taxík, takže dojde po vás taxík. Keď idete na nejaký výlet, organizovaný vás zoberie autobus, takže úplne civilizované. A čo odporúčam je tá kombinácia, nie ísť len na jeden ostrov, lebo som počul aj takých, že čo boli na Tahiti, ale Tahiti je jeden ostrov, to je ten hlavný ostrov a naozaj tam trávili dovolenku, hoci to nie je tá francúzska Polynézia, to je jeden z ostrovov. To znamená, že nebyť na jednom ostrove, ale naozaj naviac a kombinovať ich a každý je iný, lebo tá Bora Bora, väčšinou tam ľudia chodia len na pár dní, lebo môžete tam ležať len na pláži, lebo máte prstenec okolo tej veľkej hory, myslím, že sa volá Otumanu a tam nemôžete nič robiť v podstate. Takže ono je to pekné tam si užiť tú vodu, ktorá je unikátna, taká voda nie je nikde na svete, myslím, aspoň zatiaľ som nevidel čistejšiu, tyrkysovejšiu vodu, aká je tam, až gíčová. A glassboaty si prenájať, a takéto veci popozerať to trošku. Napríklad glassboaty, a čo bolo fascinujúce, a čo odporúčam, prenajatie si vodných skútrov a za 2 hodiny viete na vodnom skútri obehnúť tú Boru Boru. Ale tých aktivít tam nie je veľa, takže práve preto je dobrá tá kombinácia s tými inými ostrovmi, ako tá Morea, že máte tam tie aktivity. Idete povedzme na plantáž, kde vyrábajú čerstvé ananásové džemy z iných ovocí, džemy a proste ich môžete ochutnávať. Je to bio, môžete si to kúpiť, ale s radosťou to kúpite. Áno, s radosťou, veď jasné. Je to všetko zamerané na to, veď je to celkom pochopiteľné, že aj tie výlety, ktoré sú, veď to nepoznáme, teda ja to nemôžem poznať z francúzskej Polynézie, ale z iných, povedzme, tiež exotických krajín, kde som mal možnosť byť, tak je to naozaj smerované k tomu, že proste aj tí taxikári vedia, kde teda, keď si prenajmete, zastaví vám tam u toho nejakého známeho a tam už idete a už si kúpite nejaké tie suveníry, ktoré potrebujete, alebo vám povie, že tuto majú najlepší fakt ten ananás, alebo kokosové orechy čerstvé, alebo čokoľvek, takže je to úplne absolútne v poriadku, pokiaľ to nie je teda násilné. A čo sa týka toho, aby som ešte nadviazal na tú, nazvieme to teda bezpečnosť, ale na to, ako sa tam človek pohybuje. Možno je to dané aj tým, že tí ľudia sú priateľskí, lebo žijú v takej tej uzavretej komúne, to sa tak hovorí o tých ostrovanoch a ľuďoch, ktorí žijú na ostrove, zvlášť na ostrove, ktorý nie je teda nejaký obrovský, keď budeme hovoriť asi o Madagaskare, ktorý je asi 4. najväčší ostrov na svete, tak asi je to tam trošku iné, keď samozrejme nebol som tam, tak to neviem celkom podsúdiť, ale na týchto malých ostrovoch zrejme tí ľudia naozaj jednak sú zvyknutí sami na seba, jednak na to, že to obrovské množstvo turistov sa tam premelia. Čiže preto asi sú aj k ním takí, akí sú a že je to pomerne bezpečné, že tešia sa z toho, že svieti slnko, ukážu si takto, ako na Havajských ostrovoch, že vlastne možno také tie bežné problémy, ten stres je tam oveľa menší, asi ako, nazvime to, v nejakej stredoeurópskej krajine. Jednoznačne to už patrí k tej mentalite. Ja by som chcel ešte spomenúť, sme sa bavili o tých ekofarmách, ktoré tam sú. Oni aj objavili spôsoby, ako získavať tie peniaze. Ste povedali, je to pre turistov a aj to bol vývoj, lebo hlavný taký vývozný artikel Tahiti bola vanilka, kokosové produkty. Ja som jediné, čo mám ešte doma, som doniesol. Predávajú potom turistov proste eco-friendly. Čiže olej, ktorý je čistý výťažok kokosového oleja, plus tam dajú tú typickú ich kvetinku, ktorú dávajú bielu za ucho, tiare. Takže to jediné mi ostalo ešte. Tie džemy som daroval a vlastne som ich aj doniesol. Takže toto tam je. Čo
čo sa týka nejakých takých vecí, ktoré sa zvyknú okrem toho z Tahiti, alebo teda z tých destinácií nosiť, ktoré sú také povolené, čo sa dá, čo sa nedá priniesť. Asi nie všetko sa dá odtiaľ vyviesť, pretože by im to tam turisti rozkradli. Vlastne oni pochopili, že potrebujú tiež tie príjmy aj z toho turizmu a oni tam pestujú čierne perly a ponúkajú to turistom. Taktiež máme rôzne kategórie, že môžete kúpiť, potom keď som bol na tej Heive, na tom festivale, tak v podstate tá perla na náhrdelníku stála naozaj pár euro, lebo som bol medzi lokálnymi, už to nebol ten rezort, to stojí viac, ale potom som si dal vysvetliť, že aj tá perla závisí proste, aká je veľká, aký má tvár a tak ďalej. Čiže vývozný artikel sú tie čierne perly ako číslo 1. Ďalší taký vývozný artikel je tetovanie. Tetovanie patrí k tahitskej kultúre a sú potetovaní skoro všetci, mladí, starí, stredného veku, všetci sú potetovaní a sú v tom experti. A aj tuto tej knižke, čo som doniesol, tak na tej prvej stránke je otetovaný mladý muž. Takže aj to dokonca to slovo tattoo, ktoré máme v angličtine, pochádza z tahitčiny, ktorá je popri francúzštine druhým oficiálnym jazykom. Dali ste sa potetovať? Nie. Dobre. Lebo je to veľmi drahé potom ten laser, keď to chcete preč. To treba už potom nechať. Tí najodvážnejší si dávajú. Ešte, aby sme to tak možno celé uzavreli túto našu debatu, rozprávanie o Tahiti a o francúzskej Polynézii. Z vášho uhla pohľadu bola to krajina, do ktorej sa asi nedá sa to tak opýtať, že do ktorej sa oplatí ísť, pretože určite áno, ale čím by si tak prípadných potenciálnych záujemcov alebo turistov tak najviac nalákali, na čo by ste im tak najviac odporúčili? My sme to tu už tak spomenuli, ale možno by to bolo fajn tak celé zglosovať a zhrnúť. No, ak som išiel do tejto relácie a pozeral si tie fotky, tak opäť som mal tú túžbu ísť tam a vyvolalo to vo mne tie emócie, ktoré som tam zažil, tak je to unikátne, tá voda, to more, ktoré tam je neporovnateľné s ničím na svete, tá čistosť, tá priezračnosť, tá farba. Ďalej sú to usmievaví ľudia, kvalitné jedlo, lebo čo sa týka jedla, tak naozaj sú to ryby, morské, rôzne iné živočíchy, čerstvé šťavy, juicy, čiže proste je to taký životný štýl, zdravý životný štýl. Je tam slnko, je tam, človek si môže skombinovať nielen lenošenie na pláži, alebo ako je typické pre Tahiti alebo francúzsku Polynéziu sú tie water villas, čiže vily na vode, v ktorých bývate, čo je tiež unikátne a je to v podstate len na malých divoch alebo divoch bežné, že sú to tá kombinácia tých vecí je unikátna, takisto svetové hotelové siete už sú tam etablované, čiže máte tam vysokú kvalitu, kto chce kvalitu, Intercontinental, Four Seasons, Sandregis, proste všetky perfektné hotely, až po tie penzióny, takže každý si tam niečo nájde. A tá kombinácia toho lenošenia na pláže s tým aktívnym oddychom je, myslím si, že unikátna. Fajn. Ďakujem veľmi pekne, Martin, že ste prišli, že ste nám porozprávali o francúzskej Polynézii. My sme vám dokázali, že naozaj okolo sveta sa dá ísť za tých 30 minút s tým, že vybrali sme si destináciu, do ktorej sa ide až 26 hodín, ale vidíte, nerobilo nám to žiadny problém. Ak sme vás trošku nalákali na to, aby ste si čosi o Tahiti a francúzskej Polynézii prečítali a ak sa nám podarilo dokonca aj vás nalákať na to, aby ste tam odcestovali, tak budeme veľmi, veľmi radi. Nezabudnite, že o týždeň sme tu opäť a určite vám ponúkneme ďalšie zaujímavé destinácie alebo témy, ktoré sa týkajú čoho? No predsa cestovania okolo sveta.